V roku 2016 prebehli v nemocniciach, ktoré patria do siete Svet zdravia audity. Vyplynula z nich potreba obnoviť zastaralé a dovýbaviť chýbajúce prístroje. Investovalo sa aj do nemocnice v Partizánskom. Najnovšie technické vybavenie pribudlo na operačnej sále, jedným koblátor. To je prístroj, ktorý sa používa pri artroskopických operáciách, jednak na prepalovanie mekých tkanív aby to bolo bez krvácania, na zastavovanie krvácania v klboch a jednak na zažehlovanie zažehľovanie tkaní, ktoré sú rozvláknené a týmto spôsobom poškodené. Keďže v okrese Partizánske za posledné roky stúpla pôrodnosť, bolo nutné prispôsobiť sa novej situácii. K tomuto takisto bolo treba zabezpečiť sledovaciu techniku jednak toho budúceho novorodenca, a jednak činnosti maternice, ktorý sa volá kardiotokograf. Takže sme zabezpečili ďalšie dva nové kardiotokografy. Takže toho času prevádzkujeme tri, čo je i pri tej zvýšenej pôrodnosti postačujúce. Na úseku ginekologicko-pôrodníckého oddelenia pomáha zlepšovať kondíciu novorodencov aj výhrevné termolôžko, pri ktorom je zabudovaná záchranná resuscitačná sada. Od digitalizácie rengenu v roku 2014 sa nemocnica snaží celkovo modernizovať. Medicína musí napredovať a musia sa používať prístroje na úrovni súčasnej doby, aby sme mohli robiť medicínu, ktorá takisto zodpovedá súčasnosti. V roku 2015 sa napríklad rozšírila činnosť urologickej ambulancie. Aby spĺňala účel, potrebovala investíciu. Jednou z nich bola kúpa urodynamometra. Od tohto roka má ambulancia aj nový sonograf. V urologickej ambulancii bol používaný, amortizovaný, už nekvalitný, zapožičaný sonograf a podarilo sa nám dospieť teda k obnove nového parametre súčasnosti splňajúceho prístroja sonografického, ktorý má aj sondu pre vyšetrovanie prostaty, čo je teda dosť častý chlieb urologa. Na neurologické oddelenie bol v rámci obnovy zakúpený encefalograf, ktorý je dôležitý pri ložiskových poruchách mozgu a záchvatových ochoreniach. V nemocnici funguje okrem iného tiež veľmi dôležitý krvný sklad. Jednak teda, že musí držať zásoby niektorých hemokoagulačných faktorov krvnej plazmy a náhrad, náhrad červených krviniek. Táto krvná plazma sa udržiava v stave zmrazenom. A jej treba kontrolovanie rozmraziť pred podaním. Nerobí sa to už v súčasnej dobe na kolene, ale robí sa to rozmrazovačom plazmy, ktorý bol takisto zakúpený. Každá kvapka krvi a každý život má svoju hodnotu, ktorú treba chrániť.